Dobre ľudia, ideme na to. Ďakujeme, dovidenia. Som sa zlakol. Tyša, to je studené. Máme ho tu. Originál, ľudia, originál je to. Toto. Teraz ideme citrón. To je číslo 12. Ja už zaberiem. Už ide. Už ide! Tak ja idem prvý Ďakujeme, ochutnať. dovidenia. Citrón, môžem? Nám! Jak citrón, úplne jak citrón. Mne to šlo do nosa. Ja cítim vodu. No ja cítim citrón a ešte to aloe vera. Ale aloe vera je tam cítiť trochu. To je dobré. Toto je veľmi dobré. Toto je veľmi dobré. Ty vole. Že ľudia tomuto dávam 10 z 10, aby ma nebolo dobré. A ja dávam o tomuto 9 z 10 a to dávam 7 z 10. Ja tomuto dávam, že 5 a tomuto 10. Ok ľudia, tu sa nám vyplo video, ja sama neviem prečo, ale tuto sú naše final hodnotenia Moondrinkov. Adamové hodnotenie je hore. To bude teda všetko pre toto video. Čaute, dajte odber.